Hoši, hoši. Hoši, hoši. No ja tu mám loďu, ktorú teda ani neviem, kedy naposledy som vôbec videl, hral alebo robil na to video, takže... Celkom sa teším. Došiel mi Mainz. Od Uja Linkina. Celkom pekný matchmaking. Ako osmička medzi 6, 7, 8. Vrátane lietadlovčičky. No celkom sa tešíme na Uja Mainza. Čo nám to tu zmancuje. Uvidíme, ako Linkin hrá lode. Tiri, tiri. A tu nám neohrozený kapitán vyráža smerom doľava. No jo. No nemáš veľmi kam chodiť. Toto ti zvyklím, pretože táto mapa je veľmi známa tým, že jednak nikto nemá na nikoho dostrel, kým nedojdeš na Ačko. A kým tam prídeš, kámo, tak maximálne to môžem spomaliť, keď niekto dostane strašnú bombu po tebe pošle. Ale vidím, že na to Ačko ste išli akože všetci. Štyrie idú hore niekde okolo Cčka a ostáva lietadlovka vzadu, no dobré. Jako, nedá sa nič iné robiť s tým Mainzom, ako to než by s Mainzom išlo zle, to ide hodne dobré, ale tam sa nemá veľmi kam postaviť, bohužiaľ to ako križník na tejto mape. No, tak spomalíme. Výstrel, lebo na Liona už to letí. Hneď na prvú oheň? Fajn. Som rád, že niekto ďalší zabíja kopce ako ja. Ó, Flynn dal smoučík. Fúha. Aha, Linky som ešte neskoro všimol, že... ...nieko stačí spomaliť. Aj nespotnutý. Neva. Neva, to ešte rozdychá, to ešte sa... Docúva sa. Krásnych 9 kámo medzi tým do toho Sureja, hezký. No, chudák Bismarck, akože, to ti poviem, to ti hovorím rovno kámo. Jako Flint, Takao a Mainz, akože, keď strelajú traja na jednu, ďak. No tak Mainz už nechce veľmi, Linky si povedal, že nebude pri smoku. Za to, že neostal smoučíku, tak mu tam došiel výkrm. Jeden malý, to je fajn. Bismarck tam horí, ešte tam dostal pozdrav. Tak první krev máme. No. Velice pekné. Na Heinrichovi máme rovno ďalší ohník. Heinrich strela po nás. Jako s tým Mainzom, s Mainzom je taká taktika, že držať sa trošku viacej za skalou. Alebo za prekážkou, pretože Mainz nemá heal. Nechceš veľmi byť na otvorenom mori, popravde. Jako není tvoj úplne životný cieľ v podstate je ako dostávať čo i len za 1000 hity, lebo ich nedohealuješ, takže... Ale do toho, jak tie nemáci všetci došli ako pre to Ačko sa pozrieť, čo sa tam deje, to je pekné od nich. No tu by sa viac ako hodilo, aby ostal doslova pri tom Flintovi v tom smoku. V tom dobrý pade. A čo najviac to tam dofarmil. A padať nám to tam padá. Jako, ohníky tam popadali tiež nejaké. Uvidíme, keď je znova Prince Heinrich zahorí, pretože však predsa nám to tam pali každý. V tomto prípade sú hodne podstatné ohníky. No niekto ho tam zabalil, my sme to neboli. Českový Nürnberg, ten urobil najhoršie, čo mohol. Vošiel pred nich. Už máme akože 140 služiek, takže už to pôjde rýchlejšie, ešte pre istotu. Na to, že tu stojíme s takýmto papierom, nikto si nás nevšíma, celkom halúz, ne? Jako mali po čom inom paliť, bol tam Nürnberg, bol tam oné. Konečne dobrá snaha dokončiť loď, ktorá je rozbitá, keďže ich je tam veľa, takže to je dobré. To je hodne pekné. A hlavne treba triafať. Joj. Vidíš, teraz sa došla ťavka do nás. To je to, čo hovorím, že to nechceš proste absolvovať. Není to najlepšie. Dobré, Lion nám zahorel. Abo Lion. Lion zahorel. Ale stále tam ostal ten Heinrich.
zbytočne, ten ešte horí od niekoho. Aha. Dobre. Ohníky fičia. Prince Evžen strieľa. Dobre. Leon chytil torpidos. To vyzerá, že to je sladingom podľa úbytku HPčiek. To je fajn. Ten by mohol lahnúť popolom. Za malú chvíľku. Výborne. Ešte fajn, že doslova akože ohník procel nám ne iným. No, poďme to Heinricha. Dobre, Heinrich dead. Colorado chudák, ten sa veľmi nemá ako brániť z jeho rýchlosťou pohybu. Evžen to robí dobre v podstate, lebo nemecké delá sú proste silné, hlavne s tými APčkami, takže on to, jak sa proste snaží strieľať, tak áno. To je fajn. No čo mi už na okraji tej mapy? nemá nejaký nadáva na lietadlovku. Kto to bol? Fitg, čo robí? Irian, kábo, Irian nadáva na lietadlovú loď. Lol. To je divné. To keby bola nejaká pomalo hýbajúca sa bitevka, ale... Pekne. Pekne. Zjavne si to pán v lietadlovke užíva. My sme teda Colorado trafili znova a znova, ale... Ohníky nemáme? No poďme tie ohníky. No, kámo, Colorado strieľa. Tak, fajn. Točíme. 6,5 tisíca. To proste nechceš, to je to, čo hovorím, ako Bainz je výborný farmár, doslova výborný farmár. Ale je taký mekýš, je bez healu, je bez smoku. To proste musíš na otvorenom moli stretnúť buď ľudí, ktorí nevedia strieľať, doslova do písmena. Alebo proste jednoduchší spôsob hrania je byť niekde poza skalu. Tak strieľať, že bez potu, pretože máš... Ty si doslova akože nemecká Atlanta, takže vidíš tie šialené oblúčiky, čo Talo dokáže narvať. Z toho kola znova letí, tak to bolo veľké šťastie, že netrafil. Máme posledných 16 000 HP čekám, o to není úplne to, čo chceš. A jako s najväčšou pravdepodobnosťou, teda takto, má tam Lutensa, takže v prípade, že by mu hodilo náhodou, že odhalil 3 lode, tak ho to dohyluje nejako, ale ako minimálne aspoň, to je tak jediná šanta, ktorú má. Neviem teda, že ale v prípade lietadlovej lode, že či to náhodou sa dostane do tej pozície, že on zrovna z jeho lodičkou odhalí 3 jenomacké lode. Uvidíme, či sa niečo také stane. Evžen dostáva výkrm, to je dobré. To je hodne príjemné. Vidíš, že to není úplne jednoduché a tie granáty neletia rýchlosť do svetla. Jako, my sme na tom zatiaľ dobré, ja musím povedať, že ako na Mainca 91 litrov je dobrý výsledok. Máme aj 2 kličky, takže ako normálne, už v tejto chvíli by si povedal, že to fakt dobrá hra, ale samozrejme my tým nekončíme. OK, Colorado zahorilo, výborne. Takže to by mohlo priniesť nejaký ten úžitok. Colorado uhasené na šupu. Pekne, stovečka prekonaná. Náš Flynn tam bol dlho. Je tam Heinrich, je tam ešte Takao. My sa zase otáčame smerom dole. Torpeda máme ale 6 km, to je akože fakt na obranu. To není úplne to, čo chceš. Hydro nám v tejto chvíli nepomáha nejako, pretože Nemáci majú jedno dedečko, ktoré v strede mapy, tak to sa netreba báť. OK, tak Heinrich odišiel. Už do prístavu. Ostali sme tu dvaja na štyroch. Boh vedie, Cleveland, či je stále AFK, alebo čo tam robí. Je vidno zatiaľ len Colorado, ktoré úspešne teda aspoň horí a trpí. Horí a trpí, tak strelajú po ňom dvaja hečkovi spamery, tak ako. Vybavené to toho doklepne 100%. No, vybavené, fajn, podľa predpokladu. Pekne, pekne, takže máme 3 kg 119. Ej, není špatné zatiaľ, škoda tých HPček ubudnutých, veľká škoda. Pretože, hovorím, Mainz je dobrý, čo týka diel, ako keby... Nemá ich silné, nerobí nejaký extra bordel, ale práve ďaká tomu reloadu vidíš, že to strelá každých 5,6 sekundy v tomto prípade, keďže tam Lutens a bol tam 140 stuch. Tak akože dá sa s tým fakt robiť pekné veci, hlavne križníkom ubližuješ, ale
Tvoja najväčšia výhoda je proste zapalovať všetko možné a dávať tam oheň za ohňom. A samozrejme v prípade, že niekto otočí búček, tak možno trošku dokusa tými apečkami, ale musíš byť ako fakt bližšie. Tá obrovská nevýhoda je v tom, že si strašný papier a hlavne nemáš hill. Nemáš ani vlastný smoke. To znamená, ty musíš v tej hre robiť všetko preto, aby si nedostával bomby. Zbytočné fakt bomby. Pretože tie apečka, ktoré ti budú chýbať, budú evidentné. Dobre, teraz sme odhalili misu Rea. Teda rozmýšľam, že kam ideme. Ja by som myslel po Surejovi, no. Niekto nadáva na vlastnú letodlovku, že bez podpory. Máme už spojenca, to je pekné. Vidíš to? Jaké 2800 len pred nimi ďalami kamo do Sureja, to sú hodne dobré bomby. Kokso, zásil, prvý oheň dostal dva, lol, tak to bolo pekné RNG. Pekné RNG, krásne. A veľmi vhodné v tomto prípade, výborne. Surej síce má nejaký ten, ale toto nedá, výborne, super. Super, toto bola pecka. Môžeme ísť teraz na Clevelanda, výborne, Takao nám stále žije. Takže nezme to aspoň takto nejako sami. Na tejto strane, ne že by ostávalo akože v týme veľa ľudí, keďže ostalo len to Takao, lietadlovka a tie nemáci sú tam stále húžer na to niekde postavený medzi tým BC. Stále ešte k tomu majú dva kepy. Aj napriek tomu teda, že my vyhrávame na body, ale... No uvidíme, jak to dopadne, lebo to môže dopadnúť čeliako. Jako... Dojiť, nechce sa mi dojiť, netreba. Na čo chleba? Stača úorky, ne? No, napome. Link in. No. Cleveland? Cleveland uteká. Cleveland je tiež bez hilu, takže... To, čo sme na Clevelandovi nechali, vás už mať nebude. Ten chudák ani nemá kapitána, ktorý ho dohiluje. Američania také nemajú. Má lepší spot. Ide nám hnačiť lietadlovčička, no fakt, poď. Teraz je tvá chvíle. This is your time. Yep, 1900. Torpedo, dobre. Ako dal by, mal by si Krakena, je to true, ako, je to pravda, ale... Mŕtva loď je dobrá loď, ešte vám tam ostávajú stále 4. Ja teda nevidím, jak je na tom Takao, lebo není v obraze a... Ja mám vypnuté tie panely teraz, na replayoch. Bočne, takže netuším, aký má heal. A koľko má HPček. Dobre, FG nevieme, či ešte má nejaký heal, alebo nemá, lebo je Eugen práve... Práve výborná loď, presne kvôli tomu, že keď sa ma niekto spýta... Či chce radšej zobrať Mainca alebo Eugena na tej osmičke ako premiovku, tak ako Evžen je lepší. Má lepšie dela síce s pomalším roldom, ale má heal, takže to je niečo, čo osmičkový krížnik, keďže môže dojsť aj do 10 proste viac ako len ocení. No, Evženovi sme nechali 4 kila. Toto bol chaotické zameriavanie naľavo napravo. Tak sme mu nechali 4 kila. Asi na horšie časy. Rozumel. Nürnberg má 2000, kámo, Evžen má 400. Myslím, že Evžen dostane počuť len takú jednu vzduchom chladenú. No, takže napriek tomu, že má viacej lodi, vyzerá to, že... Asi oni rýchlo prídu, chlapci ako... No, výborne. To bol inak, mohol byť náš kill toto, že? Keby sme lepšie mierili. Ale to nevadí, pretože... Jako 144 a 4 kg s osmičkou. Hodne dobré, výborné, Kaga zabila Nürnberga. Jako. Môže bait bejku. To bola pekná vyhybačka. Od toho Čkalova. A je Irian, APčka nabité. No. My máme lepšie, tých hečka. Ono penetration from Deutsches ten. Cruiser lepší ako Iriane, ale... No poď už toho Krakena si nenechaj ukradnúť. Pekne.
Len mu daj, daj mu, daj mu, daj mu. Jo no. No, poď ešte aj to zadné dielo teraz použeného doklopneš a hotovo. Ne? 89, dobre, fajn. Kraken doma. Výborne. Takže extrémny nadlimitný skóre. 156 s 5 killmi. Irian s jeho hobinnými torpedami. My ich vidíme vďaka Hydru, aj napriek tomu sa ideme otočiť do jedného. Ešte, že teraz podľa mňa tlačil klavesnicu normálne. Od hora dole. Fucking retard CV, čo? Jako, ty kamo... Nenadávajte na lietadlové lode. Na čo to robíte? A čkalov a bombičky. Dobre. Taká bombička, že ani by nemusela. No. Ostáva nám to čkalov, aka desert nakonec. Teraz schválne, kadeľa pôjdeš. Či si videl dobrú minimapu. Je tá letadlovka, keď je tam bičnutá priamo. Tak ju rovno budeš mať na dosah. No je tam, no. Je tam, veru. Joj, ale tak kde prehodíš ty? Oj, bore. Tingurudo, chod, akože vrátce. Nevracej se. Neposlouchej ho. Vieš, je jenom tvá. Zabiť, zabiť, zabiť. No ty vole. Toto bol iný misdrop. Nevadí. Ale ako jak sa dostane kamo k tej lietadlovke s tým reloadom? Normálne by som cítim, že dojde damáž. Ojoj. Teraz by sa hodilo, oh no. A pozri sa, hamiky papiky. Ježišmaria, to je krásne. Aká to si inak lietadlovka, ale toto je perfektne. Cvak. Chlapce, devčatá, tomu sa povie. Desert na záver, ako úplne bez hamby, takzvané bez bazne a hany, dívaj sa na ňo, pozri sa. 199 tisíc s takým kartonovým majincem, aký je majinc kartonový. 6 kg nakoniec, jaj, pardon, 7 citadel do tej lietadlovky, takže vieme, kde to padlo. Každopádne, ej, brother, dívaj, 2798. Ja musím teda povedať akurát jednu poznámku, že je pekná trápna tá fialová farba pred tým nikom. Dobre? To je pekná, krajšia zelená, ticho tam. No, inak. Jakože Brutus Coitus, pretože Mainz, papierák a do takýto damáž, Linkine, ty si dobrý. Kokos dneska normálne, ja teraz znovu rozmýšľam, že či dám väčší kredit Moukanovi alebo Linkinovi, lebo je pravda, že to taká s tým healom, akože a pri tom setupe, ktorý mal Moukano, tak akože urobil tam o 1 kg asi 20 000 damage viacej a ostal tam 1v5 a 4 z toho zabil, ale tento kokos Mainz na to, že to hral z otvoreného mora a že to Mainz bez healu a že sa dopracoval, ok, je pravda, že je ten 1 kg tých 40 000 navyše do tej lejtadlovky, ale sa zaslúžil si to, rozumieš, takže normálne, keby som dneska mal dať Oscara za krížnika, akože nášho Oscara von Ruentala niekde za križníka, tak niekomu za znovu pošlom Oscara. Takže keď vám zazvoní taký divný pán, tak to je Oscar za dnešný výkon. No a ja vám musím poďakovať aj Linkinovi. Linkin, ďakujem pekne za taký replay. Velice, velice pekné na pozeranie. Myslím, že k druhej káve ma to viac ako len potešilo. Well played a GG. Tak, to sa vám chlapce, devčata dneska musí páčiť. Proste dve premiovky, zahrané na pána, jedna je druhá. Ďako. Joj, dneska je normálne 31.12. A také pekné videá tu robím. Joj, normálne som taký spokojný, že fajne, pekne. Pekne, Linkinko, krátulka, dobrá hra. Díky za pozeranie, počujeme sa v ďalšom videu a pápiky pa. Píky, pa.